je koniec. Tu na neprejdeme. Na tých kameňoch pozor, pani Čutková! Aby ste sa nepošmykli, je to klské! Nech sa páči. Ja? Tak. Nevravel som, že je to klské. Je to krivé. To vidím aj ja. Keď ona sa stále vrtí... Požičaj mi tie nožnice. Majka, klesni. Ešte. Doprava. Ešte klesni. Ešte. Doprava. A teraz sa budeš na mieste krútiť. Rozumieš? Babrák. Kvôli vašej Marťanke. Nakoniec sa ukáže, že si z vás urobili dobrý deň. Povyzliekali nejaké dievčisko a vy ste im takto naleteli. A naučili ho chodiť po stropu. To ste videli vy. Ta, ta, ti, ta, ti, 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 ta, ta, ti, ti, ta, ta, ti. Čo to vysielaš? To, čo šiješ. Ti, ta, ti, ti, ta, ti, ti, ta, ti, ta. Z toho sa nestrieľa. A to nie je vidieť. Počkaj. Nevidíš? Teraz budete musieť chodiť všade spolu. Veľká vec. Aké je to? Strašné. Trochu ako nočná košela. Nemá to švih. To sa napraví. Majka, daj si dole ten opasok. Nemôžem. No tak si ho daj na šaty a vyzleč si ten trikot. Už. No, teraz vrav. Vynikoš. Niekto ide. Babka, kamenistý babka,
kamenistý. Nestalo sa vám nič? Potkol som sa o nejaký drôt. Tu je. Tam niečo rachotí. V tej búde. Babka, kamenistý, babka, kamenistý, babka, Nič. kamenistý. Majka, ty sa skry a my budeme tvrdo spať. Tak, chlapci, priznajte. Nechajte ich spať. Čo je to tu? Obvezy, či čo? Pre pána Jána, to vyzerá ako moje svadobné šaty. Kto to mohol urobiť? Jeden z tých dvoch cherubínov. Oni vlastne prišli pre šaty, Áno, preto dievčatko z druhého sveta. Ale babkine šaty sa slečinke nepáčili, tak ich postrihala. A je preč. A my pôjdeme tiež spinkať. Pretože už je pre pána Jána. Tu je prášoček na upokojenie a rýchlo do postele.